Pamätáte, keď jak deti sme chodili do cudzej záhrady na jablka? A pamätáte, jak sme dostali, keď nás chycili? I tu mi starý Róm povedzel, Ander, nerob, co neznáš. A keď na ktorej ľudia pýtajú, jaká je robota, a druhé, co za to, Róm má svoju filozofiu. Keď raz dežový majster povedzel, že na začiatok dostane 2 tyšic a potom môže zarobiť aj 5 tyšic, Dežo mu odpovedzel, príde pán majster potom. Pýta sa Gadžo chlapov na poli. Kto chce jesť? Žiga sa hlási prvý. Kto chce piť? Žiga zasa prvý. Kto ide kosiť? Tu sa už Žiga na zlostí. To už by sa bol prihlásiť aj takto druhý, nie? Dežo príde domov, unavený si ľahne do postele a hovorí žene. Ale som vyrobený jak otrok. Taký ťažký deň to bol. Ani sa nepýtaj. Robili sme, ako keby sme boli 4. Šťastie, že nás bolo 8. Príde Gadžo do pivnice, po uhlie a Žiga práve prevrtáva stenu, nuž spustí. Žiga, ty kradneš uhlie v mojej pivnici? Detevajte sa, sused. A ja pozerám, jak sprostý. Myslel som, že som objavil Báďu. Príde Gejza do pokladne v práci a spustí. Počúvajte, slečinka, dali ste mi o 10 korún menej. Vedela som, že prídete. Ale keď som vám minule dala o 100 korún viac, vtedy ste neprišli. Tá jeden omyl človek prepáči, nie? Cestuje Dežo v električke a v rukách drží vrece. Vodič ho upozorňuje. Tak 5 korún je cestovný lístok a 6 za batožinu. Čo? Vyskoč z vreca Aladar, batožina drahšia. Rozzúrený gazda kričí na Žigu, ktorého nachytal v kuríne. Ja ťa naučím kradnúť. Ťa je to bárs dobre, lebo ťa už 4 razy chytili. Araňa kričí na Ilonu. To si ošalela? To čom bije to decko? Chceš ho zabiť? A kde zabiješ ho? Kúpiš mu nové topánky a malé. Uteká Gejza po ulici a Žiga za ním kričí. Čo máš v tom kufri? Tá ešte neznám. Na pracovnom úrade hovorí úradníčka Gejzovi. Vy často meníte zamestnanie. Aspoň vidíte, aký je o mňa záujem, nie? Dežo so synom si prezerajú byt. Syn hovorí otcovi. Dáte, v byte počujem cudzích ľudí. Buď ticho, cudzí sme tu my. Majster poučuje Deža. Dežo, pracovať je radosť. A to verí, pán majster. Ale nemôžem sa radovať 8 hodín v kuse. Nadáva Ilona na Žigu. Tak prečo si predal toho psa za 500 korún do Prešova, keď ten z Bratislavy dával 700 korún? Jaj, ty sprosta, z Prešova sa pes skorej vráti. Hovorí Žiga Gejzovi. Poslal som ti koš kurča, dostal si ho? Ja dostal, ale mal som ga líbu. Jakú? Keď som išiel zo stanici, koš sa mi otvoril a kurčatá sa mi rozbehli po dvoroch. Ja, našiel som ich len 10. Ja to dobre, lebo ja som ti poslal len 6. Ilona kupuje na blšom trhu pre muža rifle. Čo stoja tie rifle? Cez 100 korún. Joj, draho, dajte za 200.
To radšej tam zadarmo. Ja výborne, tak dajte dvoje. Dežo bol na konských dostihoch a vsadil 100 korún na koňa, ktorý vyhral. Keď mu vyplácali výhru 5000, pozorne prezeral každú stovku. Pokladník mu na to hovorí: Čo toľko pozeráte na tie stovky? Buďte pokojní, sú pravé. Verím, len pozerám, či nie je medzi nimi tá, čo som ju ja vám dal. Gejza pomáhal susedovi na záhrade rozhadzovať hnoj. Po skončení sa sused pýta: Koľko som ti dlžný, Gejza? Nič nebudete dlžní. Zaplatíte hneď 200 korún. Gejza pouča Araňu. Keď ti zavolám o 11:30, môžeš variť. Keď nebudem telefonovať, nevar. Gejza zavolal o 11:30 a Araňa začala variť. Rozčúlený Gejza príde domov a hovorí: Povedal som ti, keď zavolám, a nie aby si zdvihla telefon. Už mi automat nevrátil peniaze. Ilona dohovára Žigovi: Žiga, chlapec furt plače, že nemá takú hračku, ako gadžové deti. Neba čo plakať, nech zistí, kde ktorý býva. Gadžo sa pýta Gejzu: Prečo si diala dar? Pre konkurenciu. A tomu nerozumiem. Tlačil také peniaze ako štát. Pýta sa Gadžo Deža. Dežo, a ty prečo už nerobíš? Ja už mám všetko hotové. Žiga sa chváli pred Gejzom: Vieš, aký bol krásneho díky ten raditeľ? Ukáž. Rozčuluje sa majster na stavbe. Dežo, tak syn ti nosí po 2 tehly a ty len jednu. Ešte je mladý, nevie, čo je ťažké.